Well. Zdravím všetky remonštra, pri mikrofóne Frankensteina. Vítajte v ďalšej časti Alan Wakea. DLCčka. Spisovateľ. Ne, signál, nachytaný, OK. Ďalšia sa z DLCčka, signál, v ktorej sa nachádzame, ani Kristus netuší, kde sa nachádzame, ale to nám môže byť úplne jedno, pretože jediné, čo nás teraz zaujíma, je nájsť Barryho, aby zastrepol voľakú ďalšiu sprostosť. A vyzerá to tak, že nás moc odtiaľ to zdrhol, well, fuck this shit. Naposledy sme to stlačili, tak to ten most bol. Vyzerá to tak, že máme len nejakú krátku dobu na to, aby sme ten most... OK, ideme na to zatlačiť. Kriste, pane, možno to ťa bude bole... Alfa, no! OK. Ak chcete vedieť, akým spôsobom sa posiera hneď zo začiatku nahrávanie, tak je to takýmto spôsobom. Stop it! They're waiting for us downstairs. We don't have time for Alan. I knew she wasn't really here, but she still made my heart ache. I had saved Alice, but I wasn't even sure when that happened. Was it days ago? Weeks? Longer? I had no way of knowing. OK, Alan, teraz sa musíme sústrediť na tento skok. Vlastne to aj nemusí byť skok, pretože... Crazy dangerous, Al. Oh, never out, Barry. Fakt, vyzerá to nebezpečne. Hej, temný hejteri, zostaňte tam, kde ste. Fuck you. Bad. Hej, tu má svetlicu, chytaj. Máš ty sráč, vidíš? Skap to. Oh, shit, došli náboje. Skap to. OK, ďalší dole, ešte tu bol niekde, myslím, jeden. O, tu si ty hajzlí. Myslel si, že mi utečeš? Myslel si, že som na teba zabudol? Well, fuck you, ja nezabudol. O, nikdy nezabudá. OK. Kľud, Frankenstein. Zober si prášky na nervy, všetko bude v poriadku. Sorry. OK, jednoznačne pokračujeme ďalej smerom sem nie, pretože tu je to moc vysoké nálada. Alan síce unese v rukách mega 300 tonovú baterku, ale... Oh, rebrík, aha, jasné. Idiot Frankenstein si zase nevšimol rebrík. Počka, 13 nábojov do pištole? What the fuck? Koľko mám do brokovnice? 10 nábojov do brokovnice. Toto vôbec není dobré. Nejak pomaly, ale isté... Ďalšia spomienka. Hey, lover. Come here. I've got something for you. Oh, yes, girl. I could only hope that Alice was alright. I didn't know what happened to her after she left the dark place. Vyzerá to tak, že bola v poriadku. Aspoň to, čo sme v ukážke videli, tak vyzerá to tak, že Alice bola po tom, čo utiekla z toho temného miesta, bola docela v poriadku. No, jednoznačne, že pokračujeme ďalej. 10 nábojov do brokov... Zane? Is that you? Zane? Kriste, pane, čo tam fotíš, ty magor? Nemáš nám náhodou troška pomáhať vyšplac, dostať sa z týchto sračiek? A ty si zatiaľ robíš fotogalériu? Well, shit, Zane, shit. Ako to v tom obleku vôbec dokážeš? Au! Hey, hold that pose. That was a good one. Like this? Yeah, but smile a little more. No, that's too much. What? You wanna look mysterious. Maybe a little tough. You know how people go for those dangerous bad boys. But I'm not dangerous. Oh, come on. You write about terrible things all the time. People wanna think that you're intimately familiar with them. You kill Casey in this book. You need to look a little bit like a murderer. Oh, that's good. Do that again. You look handsome. And dangerous. You know, I wasn't sure about the beard before, but I was wrong. It looks good on you. Vidíte? Jasne to hovorí, že brada je ideálna. Hey, things are looking up. Guess danger is sexy. Oh, kde zmizol? Oh, kde? That was when I was still working. When I felt like a real writer instead of a fraud. It was a good memory. I wished I hadn't seen it. Holy shit. Okay. Toto bolo dosť znepokojujúce zjavenie. Čo tu robí Alice? A čo tu robí nejaký pochcaný druhý Alan, ktorý vyzerá ako keby sa na neho vysral Sanders Cohen s jeho sádrovou úchylkou? Aha!
OK, OK. Hlavně kľud, Alan, všetko bude v poriadku. Haló? Dúfam, že to nebola temná verzia Alana. Dúfam, že to nebol ten temný Alan, ktorý nás vlastne teraz sa snaží zabiť, ten druhý, pretože Alice mu navrhovala, aby bol zabiják. A vyzerá to tak, že za týmito plášťami... Prečo je to za tými plášťami? Ja tam nechcem ísť, pozrite sa na to. To vyzerá jak nejaká blbá scéna zo Silent Hillu, kedy spoza tých plášťov na nás zautočí nejaká psychopatická sestrička s nožom. Ktorá pôjde po našej sexy brade. Oh shit. Áno, počuli ste to jasne, brady sú sexy. Nikdy sa neholte. By the way, viete, ako sa holí pravý chlap? Pravý chlap sa neholí. Skoro som dostal infarmiokardu. Zane? Haló, Zane, si tu niekde, chlape? Zane, počujem tvoje dýchacie prístroje. Zane izu. Ó, vyzeralo tak, že Zane sa usadil v našej obývačke. No skvelé, Zane, čo tam pozeráš? Mexické telenovely? Sever budík, jasné, dáme si kávový budík. Kriste, pane, celý čas hľadáme Zane a Zane sa nakoniec vykýblil v našej vlastnej obývačke. He, smrad, určite pozeráš všetky naše DVDčka. Zane izu. Seber svetlici, okej, svetlici sa učiši. Oh shit, Kriste, pane, kto nás zabarikadoval kuchyňu, ako si teraz spravím kávu? Zane izu, si tu? Oh, Zane izu, čau. Alan, you made it. This area of the dark place is calmer, at least for the time being. We can talk here, but we don't have much time. Zane, how do I get out of here? That's what you face. That's you, even as we speak. Oh shit. Darkness. Darkness coming! Swept him away. Lost. He knew! He couldn't hold on. He knew there was no way out. Oh! No, I'm right here, oh, Zane! What's going wrong? That's not me, it's just... Wrong! I don't know, an echo, a hallucination, the dark presence. No, the dark presence is not responsible for this. You are making this happen. You're trapped in your own nightmares. Oh shit. You're fighting yourself. Wade didn't understand it. He would never make it. He would never wake up. He'd get swallowed up in the rising tide of darkness. It was coming. It was coming. Shut up! Gah! No! Alan, you must... Swept away by the gathering insanity, Zane was gone. Wade could feel the pressure gnawing at his mind. The darkness wasn't so bad. It was in him. He felt it. He knew the voice spoke the truth. It was just too hard to think. Couldn't make sense of it. Couldn't. He wanted to go with the flow. Stop thinking and just let go. Oh shit. Oh shit. No. Fuck you. Hej. Čale, aké sa nekoná. Hej, vyplné televízory. Hej, tu máte svetlicu, mi stáči. Užite si ju. Yes, vyžer si to. OK, kľud. Takže, podľa všetkého, čo som sa z tohoto dozvedel, alebo čo mi napadá, je, že... sme v Alanovej mysli. Ale nie uväznení v temnote. Ale my sme momentálne nie uväznení v temnote, my sme uväznení v Alanovej mysli. Pretože my sme jediná rozumná a jediná... rozumná... nepsychopatická, nešialená vec v Alanovej mysli. Pretože Alanovi evidentne zadrbalo a my sa teraz snažíme, nejak asi ho odrbať. Vyliečiť. Aspoň predpokladám, že toto je v Alanovej mysli. Toto je jeho príčetnosť, alebo my sme jeho príčetnosť a on je teraz nepríčetný. Ak to správne chápem. A snažíme sa dostať cez Alanovú myseľ a spraviť z neho zase príčetného?
Well, neviem, ale jednoznačne sa nám to moc nedarí zatiaľ, pretože ten Magor je evidentne totálny psychopat. Ale vždy som o tebe vedel, že si totálny Magor, ale že si... Oh, shit. Oh, díky, díky, aj na budúce ma ti prikvačte. No problema. Je to teď čo, boss fight, alebo? Vyzerá tak, že to je niečo ako boss fight. Ešte, že na týmto stupom je to pomerne bezpečné. Dobre, ak budem tuto stáť a likvidovať náhodné predmety, ktoré po mne sa snažia ma zabiť, tak by som eventuálne mohol aj prežiť. Hej, ty blbý sud... Okej. Oh shit, že hádže po mne niečo ďalšie. Myslím, že ale je ten obrovský psychopatický televízor. Ešte, že tu mám tieto poličky, ktoré mi docela... zachraňujú život. Huhá, zabil sa ti jeden televízor, ty smrd. Čo na to povieš? Páči sa ti, keď zabíja tvoj televízor. Ty z toho celý nažalený? Haha, it burns! Áno, páli to. A bude to bolo ešte viac, s tebou skončím. Ty zemrť. Okej, čo, dávaj mi nápoje do revolveru. Díky! Tých temných hejterov si môžeš nechať schovaných niekde v prdeli a oni nemá záujem. Okej, čo ďalej, ešte niečo musím spáliť určite. Oh, tu je televízor jeden na spálenie, dobre. Tu je ďalší televízor na spálenie. Oh shit, temný hejter rovno za mnou! Myslíš, že Alan začal niečo zdvíhať? Myslíš, že tu ešte niečo lieta? Pretože ja nevidím žiadny predmet, ktorý by evidentne mal lietať. A tu temní hejteri začínajú nabiehať čím ďalej rýchlejšie, takže asi by som mal vyklidovať jeho televízory. Alanové televízory. Tuto je jeden televízor. Tu je! Tu je sač. Zaskap! Oh shit, ďalší temný hejter. Oh shit! Nope! Au! Tu máte svetlicu! Okej, tuto je ďalšia nejaká vec, ktorú musíme zlikvidovať. Myslím, že toto je niečo ako boss fight. Au! To bolelo! Zniš televíze. Okej, snažím sa, ale moc mi to zatiaľ nejde. Nemal som sa šancu ani otočiť, sorry. Tak znova? Really? Fuck? Really? Okej, tak znova. Nevadí, vyzerá to tak, že... Dobre, toto máme zlikvidované. Musíme rýchlejšie likvidovať tie televízie. Dobre, nebudem až toľko vykecávať, pretože budem sa malinko sústrediť práve na tento boj. Vyzerá to tak, že tu po nás niečo letí, barel! Okej, zlikvidovali sme 4 televízky, teraz pôjde dozadu a začne po nás zásať ďalšie nejaké sračky. Okej, čo bude ten psychopat po nás házať ďalšie? Okej, tam je nejaká vec. Dobre, tá je zlikvidovaná. Oho, stoličky, trúbky, no probléma. Ešte čo si po nás hodíš na budúce, traktor? Okej, alebo toho blbého medveda? Ale vyber si, no probléma, zvládneme všetko. Háč po nás prevrazená je Titanic. Temnota po nás házala celé blbé lode, myslíš, že sa zlaknem teba? Fuck you. No chance. Okej, barel, fuck you, barel, au, blbý temný hejter. Barel dole, dobre. Oh shit, temný hejter a náhodné predmety, ktoré po nás práve lietajú.
Ja troška sa vzdialím dozadu, pretože toto bolo malinko nebezpečné. Musím sa zbaviť týchto predmetov, keď už nebudem mať čo hádzať, tak to bude ďaleko bezpečnejšie. Ale jelikož ten idiot má stále evidentně čo házat, tak máme docela problém. Možná by som nemal byť až taký rýchly s tým likvidovaním tých televízorov, pretože možno vždycky, keď likviduje práve jeden ten televízor, tak možno, že on si volá jedného temného hejtera a nejakú súčiastku, ktorú po nás hodí. Takže možno, že keby som ich likvidoval malinko pomalšie, tak by som mal čas sústrediť sa na iné veci, napríklad na tých hejterov. Oh shit, oh shit, oh shit, toto nebude dobré. OK, máme veľmi málo života. Fuck! Toto je hodne tuhý súboj. Jo, vôbec som nerozprával. Čisto som sa sústredil na to, aby som ho čo najrychlejšie zňukoval, doslova zňukoval, pretože tohoto idiota, s týmto idiotom sa neoplatilo hrať. Až budete hrať toto DLCčko, absolútne sa neoplatí pomaly likvidovať jeho somariny a pomaly sa snažiť ho zlikvidovať. Nie, nie. Nechajte si nejaké svetlice a prvé, čo správte, rašnite ho normálne, k nemu nabehnite, jebnite tam všetky svetlice a zlikvidujte ho, pretože iná možnosť tu není. Pretože inak to aj ho nefunguje. Vidíte, dvakrát som chcípol, aj keď som sa snažil ako psychopat. Proste nabehnúť a narovať mu svetlice rovno do análu smradovej jednému. Nič nepomáha. OK, OK. Neviem, či toto je koniec teda DLCčka. Takže vyzerá tak, že toto mi pripadalo niečo ako finálny súboj a tam je ešte nejaký televízor, ktorý sa klepe ako švihnutý. A vyzerá tak, že mám tu ešte nejaké posily, takže počítam, že možno to ešte koniec nebude. Možno, že ešte tento finálny súboj pokračuje. Aj po tom všetkom, po tom tryhard súboji. Oh shit, toto je ešte zdaleka nie koniec všakže. OK, viete, čo sa deje? Teraz sa snaží vlastne... Hahahaha!
Holy shit! Je, vyzerá to tak, že jsme zlikvidovali posledné zábrany psychopatického Alana. Poslednú obranu. It's all in your head. You've been making it up. Tá loď bola posledná obrana a zdravý rozum sa dostáva znova na povrch. Čo sa Quaffix deje? Zlikvidovali sme psychopatického Alana. Why is this happening to me? To bol signál. Sorry, že som sa nevykecal. Tá loď bola... Tá loď a tie knihy boli posledná obrana psycho-Alana. Predpokladám, že Alan proste bol taký už deprimovaný a taký v prdeli z toho, že sa nevedel z temnoty dostať, že sa zbláznil. Posledná štipka zdravého rozumu, za ktorú sme hrali v podstate teraz, snažila znova dostať nápor. Aby Alan znova dostal zdravý rozum. Čo sa nám podarilo, lenže toho vrátila znova tam, kde bol predtým. Uvedomil si, že sa tam odtiaľ nemôže dostať a evidentne, well, sme kročík od toho, aby mu znova zahrabalo. Neviem, docela jednoznačne, docela veľmi zaujímavé DLCčko. Hodne ma bavilo DLCčko, hodne prepracované súboji. Tento súboj posledný bol taký docela frustrujúci, keď ho chcete spraviť správne. Keď ho chcete spraviť tým, že sa kryjete, likvidujete zemných haterov a likvidujete televízory. A berte to, že ja som to hral stále na normálne, ešte vyšiel. Keď ho však rašnete, že proste nabenete tam a proste rašnete ho a narvete mu tie svetlice rovno do prdele, tak to ide. Ja to vravím, potom je už tam tá loď, ale tá loď to je v podstate to isté. Tam získate 3 svetlice, ktoré by vám mali, budete stačiť proste. Nabehnete rovno k loď, pachnete na svetlice, pretože keď tam pachnete svetlice, to zabraňuje aj tým knihám, aj tej lodi sa zvýhnú, takže tam pachnete svetlice a stále na to svietite. Čo s tou silnou lampou by nemal byť problém, alebo ja som nemal až taký problém s tým. Takže jo, to bolo DLCčko signál k Alanovi Wakeovi, dúfam, že sa vám páčilo. Ešte raz zostáva jedno DLCčko, ktoré je spisovateľ. Uvidíme, ako sa to posunie ďalej, uvidíme, či Alanovi znova zadrká, alebo či sa z toho nejakým spôsobom dostane a či sa pokúsi dostať z jednoty. Ale uvidíme. Jednoznačne budem končiť. Ďakujem za prezrieť, že sa nám to páčilo a uvidíme sa v ďalšej časti nového DLCčka spisovateľa. Majte sa.